0-0 a dokázal vyhrať na pôde Arsenalu 2-0. Tu môžeme ešte pridať aj remízu 0-0 s Manchesterom United. Auto. Štrba má voľný priestor. Ješ. A istotu na Pečalku. Pečalka vynechal posledný ligový súboj. A Žilinčanoch sa už trochu prejavovala únava zo záveru jesene. Niektorých postihla víróza, preto dostali radšej voľno proti Košiciam. Záveru jesene niektorých postihla víróza, preto dostali radšej voľno proti Košiciam. Benjamin Vomáčka sa čuduje rozhodnutiu prvého asistenta Restada po tomto súboji s Delfaunesom. Asi bolo tá to ale špička, správne tá špička tam bola asi tej kopačky. Aj štandardných situácií sa obávali Žilinčania. Angličania sú známi svojím dobrým prejavom vo vzduchu. Youngova lopta. Dobre, Adauto, tu je Ješ. Krátka prihrávka Šourka a faul na Herwooda. Oprášila jeho ešte. Ešte raz krásny moment z 15. minúty. Leitnerov center doplachtil až do siete. Vlastne sa dostali do vedenia a o 4 minúty neskôr prišla aj ďalšia radosť. Sú veľmi nepríjemné lopty pre brankára, pretože keby išiel možno trošku skorej a obranca alebo útočník mu ju stečuje a dajú do prázdnej brány, tak hovoríme, kam ideš. Teraz sa zdalo, že trošku keby bol, ale... Výborne Šourek. Ten bude mať ale určite veľa práce. Futbal je o chybách, jak sa hovorí, góly padajú. Benny Vomáčka trošku zaspal tam, nezachytil pohyb strelca a trafil to vynikajúco. Naozaj škoda toho, že Žilinčania nestihli zareagovať, keďže to bola dlho dopredu avizovaná situácia. Harwood opäť pri lopte. Coker. Ale si myslím, že pre futbal dobre, lebo anglickí fanúškovia boli už trošku netrpezliví a nespokojní, takže oni sa potrebujú zobudiť, lebo počujeme, že tá atmosféra predsa je len trošku iná ako v anglickej lige. Že ich to naštartuje. Taký zápasík 5-5 alebo 5-6 pre Žilinu. Prečo nie? Žilinčanom sa v pohárovej Európe darí strieľať viac gólov na súperových ihriskách ako v domácej súťaži. Dvakrát skorovali v bieloruskom Minsku pri remíze 2-2, potom aj v druhom predkole na pôde Slovana Liberec pri víťazstve 2-1. Gól dali aj v Sofii, o tom sme hovorili. Adauto